Dokonalé telo. Média sú plné obrazov dokonalých žien a mužov, čo v nás vyvoláva úzkosť a nereálne sebaočakávania. 1/3 mužov a 70% žien si myslí, že sú príliš tuční alebo príliš chudí. Časté poruchy telesného obrazu, vrátane anorexie, bulimie a telesné dysmorfie, čo znamená porucha, pri ktorej má človek skreslený pohľad na svoje telo alebo na časť tela, sú veľmi bežné. Naša predstava o dokonalom tele sa zmenila. Napríklad v roku 1917 bola dokonalá žena vysoká asi 160 cm a vážila 63 kg. Začiatkom 40. rokov boli ľudia s tenkým kostnatým telom vnímaní ako nervózni, submisívni alebo sociálne stiahnutí. Za to Marilyn Monroe mala dokonalé ženské telo, pekné krivky a telo v tvare presypacích hodín. V 40. rokoch však boli krivky minulosťou. Supermodelky boli vychudnuté a kilo tuku naviac bola doslova tragédia. Ešte pred 25 rokmi však topmodelky a kráľovské krásky vážili o 8% menej ako priemerná žena. Teraz však vážia až o 23% menej. Len 5% žien dosahuje toho, čo médiá v súčasnosti označujú za ideálnu hmotnosť a veľkosť. Teoreticky by pomohlo, keby sme mali subjektívnu predstavu o tom, ako vyzeráme. Ak staromodné zrkadlo nestačí, je možné vyskúšať 3D zobrazené tela. Toto sa nazýva telesná metrika. Niektoré nové výskumy z University College v Londýne tvrdia, že môžeme lepšie ako kedykoľvek predtým vedieť, ako vyzeráme a čo považujeme na iných ľuďoch za príťažlivé. Od roku 1920 sa veľkosť prs priemernej ženy zväčšila o 10 cm. Jej boky o 7,5 cm a pás o 20 cm. Napriek všetkým týmto zmenám v mode, výskumy stále naznačujú, že často stále čítame telo starými spôsobmi. Napríklad muži majú tendenciu považovať plnšie ženy za atraktívnejšie, zatiaľ čo ženy uprednostňujú mužov s veľmi nízkym percentom telesného tuku, či už sú chudí alebo svalnatí. Pre tieto preferencie existujú biologické dôvody. Väčšie ženy sa môžu javiť ako plodnejšie alebo môžu ľahšie rodiť. Veľký osvalený chlap s nízkym percentom tuku sa javí ako dokolené ochranca a človek, ktorý pracuje na sebe a svojom živote. A toto ženy u muža podvedome vyhľadávajú bezpečie a ambíciu. A ono sa to dá vyčítať z toho, ako je telo poskladané. A tu sa dostávame ku koreňu problému, prečo stále viac mužov užíva doping. Jednak preto, že sú so sebou neustále nespokojení a chcú byť podvedome schopné súťažiť s inými mužmi o ženskú pozornosť, čo médiá prezentujú denne, že muž musí nejak vyzerať, aby bol vnímaný ako úspešný jedinec. Otvoríš si Instagram a vybiehnú na teba desiatky fotiek vysekaných osvalených postav ako nejakí grécki bohovia. Nie je nič zlé na tom sa o seba starať a chcieť vyzerať dobre, ale užívať preto drogy to už hranice často s tým extrémom, kde má muž nízke sebavedomie, spoločenské úzkosti, hanbu a myslí si, že ak bude vyzerať určitým spôsobom, že sa niečo v jeho živote zmení. Should put things more into perspective for you on the sense of why the fuck I am doing this to my body to just look like a certain way on stage for 30 seconds to be judged by other people and for the entertainment of other people as well. Other than my own personal goals, but realistically it's getting to the point now in my head where I'm not even doing it for myself, I'm doing it because I said I was going to do it and now I don't want to do it. I'm taking all these drugs right now for the pleasure of other people, which I don't know. We're going to start off with the orals. First we have oxandrolone. This is essentially Anavar and it's a hardening agent. I take 50 milligrams of this every single morning. Next we have Stano. Fucking fire. Úplne sa mi páči, ako to Brandon vysvetlil za 15 sekúnd. No na to, aby sa niečo zmenilo, je potrebné pracovať denne na každej oblasti života. Na sebe ako na charaktere, na výzore, na peniazoch, na sociálnych zručnostiach, alebo na osvojení si zručností, ktoré sú prospešné pre spoločnosť, alebo na budovanie nejakého vlastného projektu. Pretože muž sa nikdy nemôže cítiť šťastný a naplnený, ak všetky tieto oblasti nie sú v rovnováhe. Muž potrebuje dobiť svet, budovať a vyhrávať, no nikto zo sebou nebude na 100% spokojný, ak aj bude stať na vrchole sveta a nebude mať ten fitness. Takže osvalené telo
nízke percento tuku a obrovskú silu. Spýta sa hocijakého chlapa, či je spokojný s tým, ako momentálne vyzerá, a on ti povie, že nie. Nezáleží na tom, ako dobre vyzerá. Pozor, týka sa to aj dokonalých súťažných kulturistov. Preto nestačí jedna alebo dve súťaže. Oni sa potrebujú stále zlepšovať. A ak niekto užíva doping, je to preto, že chce byť šampión. A žije preto 24/7. Tak na tom taktiež nie je nič zlé. Je to len prostriedok k dosahovaniu cieľov. A teoreticky by užívanie dopingu ani nemalo byť brané ako podvod, pretože ak to v tom športe robia všetci a ty nie, tak iba sám seba znevýhodňuješ. Podvod je niečo, čím ty ublížeš ostatným v tom športe, alebo keď robíš niečo, čo ostatní nerobia, aby si dosiahol lepší výsledok. No ak to užíva človek, ktorý nechápe samému sebe a nemá žiadne súťažné ambície, snaží sa tým len dosahovať tie veci, ktoré chlap potrebuje, no ten fitness je len jedna vec, ktoré chlap potrebuje ku svojmu psychickému zdraviu a naplneniu, tak nevidím dôvod, prečo by široká verejnosť mala šahať po dopingu, keď sa dobré telo dá vybudovať aj bez toho. A to sú len základné aspekty ľudskej psychológie, ktoré chápe snáď každý trošku vzdelanejší a inteligenčnejší človek, ktorý prečítal pár kníh. Spýta sa hocijakého chlapa a on ti povie, že od života vyžaduje presne tie veci, ktoré som tu vymenoval, a každý má na to nejakú inú formu. Ako som už párkrát povedal, tento podcast nie je len o čítaní fitness poučiek, ale je to o vysvetlení fitnessu ako celku a k tomu patrí aj psychológia športovca. Nemyslí si, že doping ti dá nejaké magické výsledky zadarmo. Jediné, čo tu urobí, je, že tu nafúkne svalovú bunku, ktorá opäť splásne po vysadení týchto látok. Umožní ti tu trénovať dlhšie, tvrdšie a máš pocit, že nikdy nie je dosť. Stále chceš dvíhať viac a robiť viac opakovaní. A úplne to proste zabiť. Keď som bol na dopingu, trénoval som ako úplný blázon, ako by som šiel do pekla a späť. Trénoval som niekedy aj 2 až 3 krát denne, 6-7 dní v týždni. Počas tréningov som často zvracal, tiekla mi krv z nosa, alebo sa mi počas série hrnuli slzy do očí, ako ma strašne boleli svaly a ústa som mal skrivené bolesti. Mal som mentalitu toho, že chcem byť najlepší a je mi jedno, či preto musím umrieť. A pre takýchto ľudí je doping. Nie pre obyčajného typka, čo chodí do fitka preto, aby lepšie vyzeral. Som šťastný, že túto mentalitu už nemám, pretože skôr či neskôr by ma to dohnalo do hrobu a teraz skôr pracujem na iných oblastiach života. Steroidy sú lieky a preto o nich treba aj uvažovať ako o liekoch. Nie sú dobré alebo zlé, každá minca má dve strany. Je to určené na liečbu symptómov a chorú a používajú sa už od roku 1939 a začalo to vynálezom testosterónu, z čoho sa odvodilo neskôr iné látky, deriváty testosterónu a všetky s inými účinkami. Dodnes sa používajú na liečby klbov, stratu svalu alebo podpora pri chemoterapii alebo AIDS alebo na mnohých iných účelov. Deriváty testosterónu sú základ, ktorý je tu už roky, no existujú však aj látky ako peptidy alebo rastové hormóny, ktoré nemajú až tak negatívne účinky, dokážu napríklad regenerovať pečeň, pokožku, klby, svaly a tak ďalej. Toto sú napríklad veci, ktoré užívajú modelky alebo ľudia, ktorí sa chcú cítiť mladšie a vitálnejšie. Látok je veľmi veľa a v kulturistike sa používa celé spektrum. Tým, že je tu testosterón už od roku 1939, môžeš predpokladať, že už od vtedy sa doping reálne aj užíva v športe. A presne tak si historicky vieš pozrieť zlepšovania tých športových výkonov, keď si ľudia uvedomili, že je to niečo, čo im pomôže dosahovať lepšie výsledky, tak to jednoducho začali užívať. A každý rok je chémia pokročilejšia a na tieto top postavy treba užívať naozaj veľa a makať a mať taktiež dobrú genetiku. A táto chémia a vedomosti v tejto chémii sa posúva každý rok ďalej. Môžeš to vidieť na Mr. Olympia. Tí ľudia, ktorí tam chodia, sú každý rok väčší, tvrdší a osvalanejší. Ak chceš byť kulturista, oveľa lepšie urobíš, ak budeš súťažiť v naturáloch, pretože na to, aby si bol konkurencieschopný v dopingu, to je skoro nemožné a ak to skúsiš, bude ťa to stať prvé a posledné. Sú s tým spojené rôzne problémy ako vypadávanie vlasov, vypnutie tvorby testosterónu, nevratné poškodenie vnútorných orgánov, akné a tak ďalej. Ak by si si tohto celého niečo mal zapamätať, tak asi len to, že najlepšie je fakt makať ako naturál a ako sa hovorí, pomaly ďalej zájdeš. A naozaj naturálne tento šport môžeš robiť celý život a stále vyzerať dobre a nezničiť sa. Nasýpanie maximálne pár rokov. Väčšina ľudí, čo sype, s tým aj tak prestanú a v konečnom dôsledku bude naturál vyzerať lepšie. Ak sa stretnú 2 až 45 ročných chlapy, z ktorých jeden cvičil naturálne 25 rokov a druhý cvičil 5 rokov,
a v 25, keď to povedzme nastrelil a súťažil a potom prestal, tak ten natural aj tak bude na konci, lepší a bude väčší šampión, pretože on to zvládol robiť dlhšie a nikdy to nevzdal. Nie preto, že by vyzeral lepšie, alebo preto, že by užíval alebo neužíval doping. Šampión je jednoducho ten, kto to robí dlho a nikdy to nevzdá. Ale zase na druhú stranu som zastanca toho, že sa netreba bať a treba skúsiť všetko. Aj ten doping sa dá ísť bezpečne a po krátkej obdobie, ale potom s tým treba prestať a porovnávať sa sám so sebou a nie s 101% ľudí na tomto svete. V ďalšej epizóde prejdeme k tomu, čo som už na začiatku načal, a to poruchy príjmu potravy a psychické poruchy spojené s tým, ako telo vyzerá. Two-time Olympia champion, Chris Bumstead.